Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže čau, ja som Dávid a vítajte u nového videa. Dneska to bude, fanfári prosím, prank call. Dneska si zaprankujeme Tomáša. Iba tak ma to napadlo. Nudím sa, čo tak natočím? Napríklad prank call, zabavím sa. Tak, ideme natočiť prank call. Ešte predtým, než začneme, som vám chcel povedať, aby ste mi do komentárov napísali, či chcete, aby som robil let's play z hry The Sims 4. The Sims 4 som našiel na stránke case4u.cz, kde sú veľmi dobré ceny a môžete si tam kúpiť aj iné hry ako The Sims 4. A môžeme ísť na to. Takže vybral som si pesničku Adele Hello. Takže môžeme začať. Ahoj. Takže otáznik, áno. No nie je to moja mapička. OK. Pokračujeme. No som zvedavý, čo na toto povie. Máš pravdu, nechcel. Really? Takže do ryti. Šibeti? Už to videl. Doriti, čo ti ide stále? Povedz mi. Bože, čo chceš stále? Povedz mi, o čo ide. Krista! Chceš sa na to vysrať? Na JT? No, v týmto štýle tvojim, čo píšeš, sa na to môžem vysrať ja.
A sakra, sakra. Dúfam, že tam nemáš svoju segru alebo koho. Do Boha, povedz, čo chceš. Čo sa stalo, Bože? Bože, musím ísť pomáhať doma, tak mi to Krista rýchlo povedz, o čo ide. Tak to tu zase dopadne. Haló. Čo je do riči? Chceš zahodiť to alebo čo? Chceš zahodiť to alebo čo? Čo stále robíš? Dobre, trolíš ma alebo niečo podobné? Maj sa, končím s tebou. Ty si to chcel. Sakra. Takže Tomáš si nás zablokoval. Ešte uvidíme, ako to dopadne. Takže ideme mu skúsiť napísať na Skype a uvidíme. Zabudol som natočiť, ako som mu písal na Skype, takže napísal som Tomáš, to bol prank. A on na to, ako? A ja na to ako som ti písal, o tom je to, ty. A on na to, aký prank? A ja na to nepoznáš, píšem textom piesni prank? Ty zmrt. No dobre, ešte, že ma máš na Skype. Nie zač. No idem, čau. Čau. Takže toto bolo všetko pre toto video. Ak ste si ho užili, určite zanechajte like, kľudne aj odber. Môžete dať aj dislike, ak sa vám nepáčil. Nám to nevadí. A ak dosiahneme na tomto videi takých 100 lajkov, tak bude druhá časť pranku. Píšem textom piesny. Takže čau!